Dobrý človek zostáva dobrým človekom. Ale svet mu to nikdy neodpustí. Roky ho unavia, rany sa nehoja, len sa učí kráčať s bolesťou. Vlasy mu zošedivejú, chrbtica sa ohnie pod vahou skúšok. Jazvy nahradia spomienky. Ale niečo v ňom zostane nezmenenie. Niečo, čo ani čas nedokáže zlomiť. Skutočná dobrota nie je dar. Je to bremeno. Je to ticho, keď svet kričí. Je to stať pevne, keď ostatní cúvajú. A niekedy to znamená byť sám, pretože nie každý zniesie pohľad na čistú dušu v špinavom svete. Čas rozklada telo, ale nie dušu. Tá zostáva, aj keď ju svet prehliada. Aj keď ju ľudia odhádzajú ako nepotrebný relikt. A keď príde koniec, nebude dôležité, koľko rokov prešlo. Dôležité bude jediné, či si zostal človekom v dobe, ktorá sa tomu vysmievala.